Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. V tejto sérii sa venujeme blokovému programovaniu. Čaká nás level v časti pozičné rozhodovanie, level menom vlna. Môžeme použiť 7 blokov. Začneme klasicky, dokiaľ. Dokiaľ je farba rôzna od modrej. A najskôr budeme letieť smerom doprava. A doprava budeme letieť, dokiaľ pozícia bude rôzna od štvorky. Dovtedy letíme doprava. Keď na tej štvorke budeme, poletíme nahor. A potom si dáme ďalší cyklus, dokiaľ tam budeme letieť doľava. A budeme doľava letieť, pokiaľ pozícia bude rôzna od jednotky. No a keď budeme nie na jednotke, ale na dvojke, druhý stĺpec, tak vtedy poletíme raz vpred. Môžeme si to spustiť. Mám nastavenú najpomalšiu rýchlosť, aby ste mohli sledovať aj na ktorom riadku kódu sa nachádza program. No a sme v cieli. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vagata. Pochopil som.